Slovensko bolo v minulosti súčasťou Veľkej habsburskej monarchie, ríše, ktorá formovala dejiny celej strednej Európy. Stopy po tejto slávnej ére nachádzame dodnes v podobe honosných kaštieľov a ďalších stavieb. Uchovávajú príbehy vtedajšej noblesy. Aj o tom bude dnešné Slovensko v obrazoch. Vitajte. V kaštieli v Pribeníku vyrastala aj Šarlota Majlátová, dvorná dáma cisárovnej Sisy. To, čo si zaseje, aj spracuje. Raž nepestuje pre zrno, ale kvôli slame. Habánski mládenci si mohli vyberať nevestu len z dievok, ktoré im určili predstavení. Vojdite s nami do neobyčajnej doliny. Očarí vás krásnym prostredím a mlynárskou históriou. Mnohí ju považujú za jednu z najkrajších dolín na Slovensku. Národná prírodná rezervácia Kvačianska dolina ponúka nádherné výhľady. V jej hornej časti sa nachádzajú jedinečné stavby, ktoré pripomínajú voľakedajší život. Človek sa tu môže dotknúť minulosti a obdivovať ľudové inžinierstvo našich predkov. Kvačianska dolina sa kľukatí medzi masívnych chočských vrchov. Dostanete sa do nej z Húd, Kvačian aj z Veľkého Borového. Svojou divokou krásou láka turistov, fotografov a filmárov. Ostré bralá i zurčiaci potok Kvačianka vytvárajú scenériu, ktorá bola prírodnou kulisou nejednej rozprávky. Pri prechádzke dolinou neobíte vyhliadky, kobyliny a malý roháč. No len v tom prípade, že nemáte strach z výšok. Pod nohami sa vám ukáže priepasná dolina, nad hlavou šum stromov a vietor. Jednoducho Kvačianska dolina sa vám otvorí v celej svojej kráse. Prechádzka Kvačianskou dolinou to nie je len obyčajná turistika. Približne v jej strede narazíte na drevené vodné mlyny z prvej polovice 18. storočia. Pôvodné budovy sa nezachovali. Tieto, ktoré tu stoja dnes, postavili o 100 rokov neskôr. Je to dolina, ktorá historicky bola aj významnou dopravnou spojnicou nie len medzi týmito dvoma regiónmi, ale vlastne ako nadregionálna dopravná cesta. A mlyny sa tu nachádzajú jednoducho preto, že obce proti prúdu, ktoré ležia už ako keby na oravskej strane, Huty, Veľké Borové a Malé Borové, vo svojich chotároch jednoducho vodu nemajú. Takže keď tamojší obyvatelia dospeli do bodu, že by sa im oplatilo vybudovať mechanický mlyn, tak museli vyriešiť problém, že keď nemajú vodu u seba, musia ísť tam, kde tá voda je. Z pôvodných 3 mlynov sa zachovali 2. Horný Gejdošovský, nazývaný po posledných majiteľoch, stojí na kamennej podmurovke. Nadšenci a milovníci vodných mlynov tu vynovili izbu mlynára. V dolnom, tzv. Brunčiakovskom mlyne, je okrem mlynského kolesa aj píla. Keďže to mletie v týchto chudobných krajoch veľmi skromne úrodných nebolo až tak ziskové, tak mali tí mlynári snahu pripájať nejaké ďalšie prevádzky, ktorými by si ich prilepšili. Na hornom mlyne bola takto pristávaná v budove samotného mlyna šindliarka, na ktorej sa rezal šindel už okružnou pílou. A tuto na tomto dolnom mlyne Brunčiakovskom máme mimoriadne vzácnych stroj gátrovej píly, ktorý vieme spoľahlivo datovať pred rok 1873. Tieto mlyny nie sú vzácne vekom. Mlyny na oblazoch sú vzácne niečím iným. A to je jednak to samotné umiestnenie v tejto divokej skalnej tiesňave, kde by za normálnych okolností ľudia nestavali ani obydlia a ani takéto zariadenia. A najmä sú vzácne tým, že dolný mlyn sa nám podarilo po obnove uviesť do prevádzky schopného stavu. V roku 2003 sa tu rozkrútilo nové vodné koleso. Postupne sme obnovovali ďalšie stroje. Obnovili sme mlecí stroj, ktorý bol skutočne schopný mlieť. A takto tu mlyn a jedinečná píla pracovali 20 rokov až do povodne v auguste 2023. Prívalová vlna za pár minút zničila drevenú hať, ktorá zdvíhala dno, aby bolo možné odoberať vodu do mlyna. Mlynské kolesá sa zastavili. Napriek tomu je mlyn celoročne prístupný. Postupne sa ho darí obnovovať aj vďaka dobrovoľným príspevkom turistov. Okrem toho samotného mlecieho stroja, ktorý je teraz za mnou a nado mnou, je tu ale aj ten samotný pohon celého mlyna. Sem je
prevedený hriadeľ vodného kolesa, na ktorom je mohutné ozubené koleso, ktoré sa volá koleso palečné a poháňa ďalší stupeň prevodu, aby sa dosiahli vyššie otáčky, ktoré poháňajú dlhý oceľový hriadeľ. To technologické vybavenie už zodpovedá stavu techniky na konci 19. storočia, čiže máme tu tie liatinové prvky tých prevodových kolies, máme tu tú dlhú oceľovú transmisiu a z tej transmisie sa jednotlivé stroje potom ženú koženými remeňmi. Keď sa vydáte do Kvačianskej doliny, ako by ste sa vracali v čase. Cesta vás bude sama viesť a pri troche fantázie možno začujete konský povoz, ktorý voľakedy tadiaľto vozil obilie do mlyna. Treba už len držať palce, aby sa koleso v mlyne roztočilo a mohlo opäť pracovať. Nie pre chlieb, ale pre spomienky. Aj obyčajnú slamu dokážu šikovné ruky premeniť na niečo užitočné. Napríklad slamenice na kysnutie chleba, rôzne košíky, nádoby či úle. Osobitnou kapitolou slamienkarstva vždy bolo pletenie rôznych dekoratívnych ozdôb, zvyčajne vianočných. Remeslo pravého majstra slamienkara sa nezačína v dielni, ale na poli. Keď chce mať František Drgoň istotu, že sa mu do rúk dostane tá najkvalitnejšia slama, musí ju poznať od zrnka. Len tak môže z obyčajného stebla vzniknúť niečo výnimočné. Najprv si to musíme posiať to svoje, dopestovať si to, čo potrebujeme v takej kvalite a výške, aká mi vyhovuje. Slama, keď sa povie, každý vidí balík slamy, ale ja teda vidím tú očistenú slamu od toho kláska po to prvé kolienko. To je pre mňa finálny produkt, ale až kým sa dostanem k tomu, tak tam je strašne veľa potiuje za tým ešte, kým sa dostaneme k tej slame. Majster Drgoň má v úcte tradičný spôsob pestovania, aj preto sa na pole vracia v sprievode furmana a jeho 2 koní. Spoločne sejú ozimnú raž tak, ako sa to robilo kedysi. Slam je strašne veľa odrôd, strašne veľa je toho a je to prešľachtené. Väčšinou tie družstva nepotrebujú hmotu, oni potrebujú len klas, takže to všetko šľachtia tak, tí osiva sú malinké. Ale ja práve potrebujem to vysoké osivo, niečo, čo je veľké. Hoci majster Drgoň býva v Dolných Hlovčiciach, na políčko v Šintave chodí pravidelne. Aj počas zimy sleduje, či pole odpočíva tak, ako má. Niekto chodí do mesta na vychádzku na kávu a ja chodím sem pozerať, ako sa tu rastie. Celú zimu som tu každú chvíľku, to ozaj, že minimálne 2 týždňa idem si to sem pozrieť. Prvé kosenie sa začína koncom mája, keď obilie dosiahne ideálnu zrelosť. Všetko robí ručne, s kosákom v ruke. Keď steblá preschnú, pustí sa do ich čistenia a bielenia. Tým sa pre pána Františka skončí najťažšia fáza výroby. Pletenie považuje za oddych. Najprv si musím slámu namáčať do vody, aby zmekla. Potom teraz si spravím tie výrobky, potom nechám osušiť a potom z toho môžem robiť ďalej. Je to koníček, ktorý vám zabere veškerý voľný čas celý rok, takže nie len v lete, v zime. Neviem si predstaviť už teraz bez tej slamy, už tá slama je sem už všade. Ja si chodím do tej dielne piť rannú kávu. Jak fajčiar ide, že káva, cigareta, tak ja idem káva, slama. To už mám takto ja. No. So slamou je majster spätý od detstva. Pamätá si, ako z nej jeho otec tvoril prvé ozdoby. Toto tu bola jeho dielna a teraz som tu ja. Potom, keď mal 40 rokov, tak ostal na invalidnú dôchodku, lebo tá slama bola taká pre neho, taká pomerne ľahká práca. Práve po ňom zdedil toto staré remeslo, no cesta k dokonalosti nebola od začiatku ľahká. Došla puberta, to ma nezaujímala slama nejaká, akože o tom nebolo ani reči. A potom človek sa nejako usadil a už som sám sa k tomu nejak priťahol tej slamy. František presvedčil otca o svojej zručnosti, trpezlivosti a cite v rukách okamihu, keď slamou oplietol fľašu. Otec mi ešte hovoril, že nerob to, spraví si iba ostudu, to nedokáže spraviť. Tak som to potajomky robil a som mu to priniesol takto hotové, že pozri, dá sa to. V každom vlastnoručne zhotovenom výrobku vidí majster Drgoň rukopis svojho otca. Dodnes totiž vyrába ozdoby a vzory, ktoré sa od neho naučil. Sú to viac menej tie vianočné ozdobky na stromček a potom také užitkové veci, dekoračné predmety, také košičky, tanierky a také misky. Tieto košičky, tanierky, tieto misky, tak veľa ľudí na to pozerá, vytrečí oči, že toto ešte nevideli. A to sa mi na tom páči, že to je také ojedinelé, že to nikto nerobí, takéto niečo. Tak ako František podedil slamienkarstvo po otcovi, aj on za účasť svojho syna. Timotej je tak už 3. generáciou, ktorá sa venuje slame. Syn pri mne sedáva, tak robí, tak už nasáva do seba takisto aj on, takže učí sa to ode mňa. A verím teda tomu, že pri tom zostane neskôr. Zoznamoval som sa s tým už od malička prakticky.
Robievam aj košiky rôzne alebo nejaké ozdoby na stromčeky. Najradšej vyrábam podkovičky. V rodine Drgoňovcov majú úctu nielen k remeslu, ale aj k samotnej slame, tomuto jednoduchému, krásnemu a zároveň trvácnemu materiálu. Starostlivo opatrujú výrobky, ktorých patina dáva tušiť vzácny rodinný príbeh. To sú také veci, ktoré už sú staré, ale teda ja to nevyhodím, niekedy čo bolo. Toto sú posledné tácka a tanier, ktoré vyrobil môj nebohý otec. To má u mňa veľkú hodnotu, to je nepredajné v žiadnom prípade. Toto je prvý košík, ktorý on vlastne vyrobil, keď išiel na operáciu. Hovorí, že keď sa vráti z nemocnice, tak ho dorobím. Vrátil sa a nedorobil ho. Už to je od myši odžrané, ale nevyhodím to. V žiadnom prípade to z domu nepôjde. Steblá slamy, aj keď poznačené časom, pripomínajú, že remeslo v rodine Drgoňovcov je stále živé, kým sa k nemu pristupuje so srdcom a rešpektom. A nové ozdoby, ktoré majstri vytvoria, budú zasa písať príbehy v ďalších rodinách, kde prinesú kúsok tradície a krásy pre ďalšie generácie. Dominantou Pribeníka, obce na východe Slovenska, je barokový kaštieľ. Postavil ho gróf Jozef Majlát s rodinou. Jej členovia boli známi svojou dobročinnosťou. Pomáhali sirotám i chorým. Keď sa v pohnutých časoch museli zo svojho sídla vysťahovať, stavba začala písať novú históriu. Kaštieľ sa premenil na školu a študenti sa tam učia dodnes. Vzdelávanie v bývalom šľachtickom sídle má nielen svoje osobité čaro, ale aj hlboké korene, ešte z čias Majlátovcov. Kaštieľ bol stredobodom tohto okolia, pretože gróf Majlátovci ako šľachtici je jeden z mála takých rodín, ktorí sú takí osvietení a ktorí sa venovali mnohým činnostiam. Sestra grófa Jozefa Majláta bola dokonca dvornou dámou cisárovnej Sisy, ako ju nazývame, a ona priamo slúžila na cisárskom dvore vo Viedni. Svoje sídlo si tu od 18. storočia šľachtici budovali postupne. Vďaka ním sa Pribeník zapísal veľkými písmenami na mapu Rakúsko-Uhorskej monarchie. Gróf Majlát sa napríklad postaral aj o to, aby do obce viedla železnica. To bola zo začiatku konská železnica, potom sa to pretransformovalo na párnu železnicu a spojenie medzi súčasnou Ukrajinou, Slovenskom a Maďarskom. Tým pádom bola otvorená cesta aj pre odbyt produktov, ktoré vyprodukovali presne nájomníci grófa Majláta, respektíve okolité obce, a mohol sa začať obchod a prosperita tohto kraja. Prišlo vojnové obdobie, tu priamo v Kaštieľi, vo vlastnom ich sídle, jedno celé krídlo vyčlenili na to, aby tam bola polná nemocnica. A samotná grófka Majlátová spolu so svojimi dcérami pomáhala týmto nešťastníkom. Dokonca sami oni financovali pomoc materiálnu pre poskytovanie zdravotníckych potrieb od obväzov, od liečiv, od doktorov. Všetky tieto veci to financovali. No a skončila sa vojna, veľa rodín ostali siroty, ostali ženy bez mužov tým pádom, takže oni vytvorili napríklad spevácky zbor, vytvorili obecnú školu pre tie deti, vzdelávali tie deti. Súčasťou kaštieľa je kaplnka Panny Márie a jej dvere nechali Majlátovci vždy otvorené pre verejnosť. Každý mohol prísť do kaplnky, mohol prísť na bohoslúžby, nebolo to nikomu zakázané. A čo je zaujímavosťou, že na orgáne, ktorý je súčasťou tejto kaplnky, samotný gróf Majlát hral všetky bohoslúžobné ária, všetky bohoslúžobné spevy. Nakoľko mali 7 detí a každé dieťa ovládalo teda hru na nejakom nástroji a robili aj hudobné popoludnia. Jak pre seba, vlastne ako rodinu, ale aj pre svojich poddaných, svojich ľudí. V pohnutých časoch museli Majlátovci svoje sídlo v Pribeníku opustiť. Na rozdiel od iných historických budov, ktoré bývalý režim využíval na rôzne účely, od skladov až po hydinárne, táto pamiatka mala šťastie. Rok 1962 bol zaujímavý pre vývoj Kaštieľ. V tom roku sa tu začalo vlastne vzdelávanie žiakov v poľnohospodárskych odboroch a od tej doby až do dnešného dňa tu prebieha. K poľnohospodárstvu sme pridali gastronomické odbory, pridali sme potravinárske odbory, ale v podstate to, že je tu školstvo, je tu možnosť vychovať mladú generáciu, dalo nový život jak Kaštieľu, tak dáva aj budúcnosť pre mladú generáciu. Škola sa píši ešte jednou nezvyčajnou tradíciou, ktorú prebudila k životu po takmer 100 rokoch. Písal sa rok 1900 a grófka Majlátová zakladá v Pribeníku súťaž v parkúrovom skákaní. Keď začalo sa 0. ročník tzv. A zaujímavosťou bolo v tejto obci a v tomto Kaštieľi, v tomto okolí sa prvýkrát začali súťažiť ženy.
Bývalý riaditeľ tejto školy, inžinier Štefan Dubík, obnovil v roku 1997 opätovne to parkourové skákanie koní. Až 20 rokov to organizoval a to je podujatie, ktoré bolo jedinečné a dúfam aj bude. Nedaleko tejto architektonickej perly Medzibodrožia stojí ďalšia unikátna pamiatka. Synagóga zo začiatku 20. storočia. Je majetkom obce a tá v nej zriadila Galériu národov. Okrem Slovákov tu svoje diela vystavovali Maďari, Rumúni, Česi a dokonca aj Turek. Aj kvôli tomu, nakoľko bývame teraz už len na dvojjazyčnom zmiešanom vidieku, ale v tom čase tu žili i Židia, ktorí či už hebrejsky alebo po nemecky rozprávali, takže možno aj kvôli tomu bola tá myšlienka, že dať takýto názov Galéria národov. Od tých čias slúži na rôzne kultúrne podujatia, menšie koncerty, rôzne výstavy či umeleckých diel, či už malie, fotografie, ako to vidíte teraz. V Pribeníku žije zhruba 1000 obyvateľov. Hoci táto malebná dedinka patrí medzi menšie obce na Slovensku, historických príbehov a pamiatok, ktoré stoja za obdiv, má na rozdávanie. Spolupracovali, hospodárili, aj vychovávali a vzdelávali vlastné deti. Habáni svojím náboženstvom, sebestačnosťou a spôsobom života často prekážali vrchnosti. Na Záhorí po sebe zanechali osobitú architektúru a bohaté dedičstvo remesiel. Slovenské obce v blízkosti hraníc sa už v stredoveku vyvíjali ako strážne osady. Patrili medzi ne aj Veľké Leváre, odkiaľ je len naskok do Rakúska a na Moravu. V novoveku sa dedina stala známym centrom remeselníkov. Vzniklo tu obrovské množstvo remesiel. V 17. storočí sme tu mali dokonca až 9 cechov, rôznych cechov, pričom veľmi dominantní boli obuvníci, ševci, prakticky až do 20. storočia. Len pre takú možno zaujímavosť, na prelome 19. a 20. storočia iba v obci Veľké Leváre fungovalo asi 100 obuvníkov. K remeselníckej histórii obce významne prispeli Habáni. Táto komunita tzv. Novokrstencov vznikla v 16. storočí počas náboženskej reformácie vo Švajčiarsku. Odmietali cirkevnú a spoločenskú hierarchiu a hlásali spoločné vlastníctvo. Pre odlišný spôsob života ich zemepáni vyháňali z pánstva na pánstvo. Niektorí sa pri hľadaní nového domova usadili aj na Záhorí. To sa stalo niekedy v 40. rokoch 16. storočia, keď sem začali prichádzať prvé habánske komunity. Vo Veľkých Levároch to bolo trošku neskôr. Sem prišli až v roku 1588. Najprv to boli iba 2 rodiny, ale veľmi rýchlo sa k nim pridávali ďalšie. Pričom vytvorili samostatný tzv. Habánsky dvor, oddelený od obce Veľké Leváre. Žili vlastne samostatným takým komunitným spôsobom života, úplne sebestačne. Označenie Habáni dostali nemecky hovoriaci novokrstenci až po príchode na naše územie. Vzniklo pravdepodobne s komolením nemeckého slova Haushaben, čo v preklade znamená spoločný dvor, sídlo s budovami. Toto sa nazýva truhlica, lada, kde Habáni si uskladňovali dôležité dokumenty a financie. Môžeme sa pozrieť, ako sa otvárala. Toto bol zámok. A kľúč bol šikovne schovaný takto. Habáni držali pospolu. Hospodárstvo bolo spoločné. Bola rada starších, ktorá rozhodovala vlastne, čo sa bude kde financovať, čo sa nakúpi. Habáni boli zo všetkého najviac vynikajúci remeselníci. Predovšetkým hrnčiari a predovšetkým nožiari, čo sa týka komunity vo Veľkých Levároch. To, čo vyrábali a predávali, to bolo vlastne základ príjmu celého spoločenstva. Každý, čo potreboval, to dostal. Oblečenie, obuv, pracovné náradie, to všetko bolo spoločné vlastníctvo. V podstate žili istým spôsobom komunizmu. Deti od narodenia boli vychovávané spoločne v nejakých škôlkach, potom v školách. Habáni veľmi dbali na vzdelanie. Vlastne vo veku 6 rokov deti prechádzali do veľkej školy, kde sa učilo čítanie, písanie a náboženstvo a veľká časť sa venovala aj pracovnej výchove. Telesné tresty v tejto dobe zakazovali. Každý dospelý člen spoločenstva mal slúžiť ako vzor aj učiteľ. U Habánov nebolo analfabetov.
S ostatným obyvateľstvom obce sa komunita nemiešala. O manželstvách svojich členov rozhodovali opäť habánsky predstavení. Ak sa veľkolevársky habanský mládenec rozhodol oženiť, požiadal radu starších a na najbližšom zhromaždení mu vybrala 3 nevesty. Veľkolevársky habanskí mládenci sa mohli ženiť s dievkami z vlastného Dvora, Moravskom Jáne alebo v Sobotišti. Aj domy, v ktorých žili a pracovali, sa svojou architektúrou odlišovali od ostatných v dedine. Habánsky dvor dodnes pripomína túto časť veľkolevárskej histórie obce. Celkom zvláštne tieto domy boli v tom, že mali pomerne vysoké strechy. Tie strechy dokonca boli poschodové. Konštrukcia domu musela byť vlastne pevná. Najstaršie habanské domy mali kamenné základy, niekedy až meter široké múry postavené z nepálených tehál. Dole boli dielne, kuchyňa, hore boli časť dielne a izby na spanie a vlastne tá vrchná časť slúžila ako povala. Podkrovie, drevené trámy boli povypletané prútim, vymazané hlinou. V minulosti boli habanské domy pokryté slamenými šindlami a zvláštnosťou týchto striech bolo, že hoci boli slamené, nikdy habanská strecha nezhorela, lebo vlastne tá slama bola naimpregnovaná hlinou. V zime udržiavala teplo a v lete neprepúšťala slnečné lúče. Nad Habánmi na Záhorí sa začalo zmrákať, keď sa miestni zemepáni rozhodli naše územie rekatolizovať. Ich zlatý vek definitívne ukončilo nariadenie Márie Terézie. Jednoducho im dala na výber. Buď konvertujete na katolícku vieru, alebo opustíte krajinu. Časť Habánov skutočne na tú katolícku vieru prestúpila. Časť, ktorá to proste nebola schopná akceptovať, jednoducho opustila krajinu. Najprv odišli do Sedmohradska, potom do Ruska a potom sa presťahovali vlastne na americký kontinent. Tam potomkovia tejto komunity žijú dodnes. Nečudo, že Habánske múzeum vo Veľkých Levároch navštevujú aj mladí ľudia spoza oceánu, ktorí na Slovensku pátrajú po svojich predkoch. Dnešné Slovensko v obrazoch sa končí, no spoznávanie na vlastnú päsť sa práve v tejto chvíli môže začať. Stačí sa vydať na cesty a nechať sa viesť stopami minulosti, ktoré nám aj po rokoch pripomínajú dobu, keď elegancia, umenie a remeslá formovali tvár krajiny, v ktorej žijeme dodnes. Dovidenia.